Vidíš tam ten strom? Áno. Tak ja vidím okolo neho duchov. Duchov? Áno, duchov. Neviem ti to inak vysvetliť. Berieš ešte tie lieky, ktoré ti dala doktorka? Áno, beriem, niekedy zas nie. Občas mám pocit, že je to svinstvo a robia mi zle. Mal by si jej o tom povedať. Možno ti poradí alebo predpíše niečo iné, čo ti lepšie sadne. Poviem. No predtým poviem, že život je pes. Dáš mi prosím ťa ešte jednu cigaretu? Jasné, Efendi. Dík. O pár týždňov neskôr mi zazvonil telefón. Zrovna som mal prestávku počas večernej prednášky na univerzite. Prosím? Lifeis, čau. Pri telefóne Ľubo. Ahoj. Volám ti, lebo mám smutnú správu. Efendi dnes zomrel. Čo? Preboha, ako sa to stalo? Viem len to, že išiel zrovna doktorke. Neviem, čo sa presne stalo. Viem len, že sa otočil a vrátil smerom a... Strata Efendiho nás všetkých šokovala. Nikto to nečakal. My, jeho blízki kamaráti, sme vedeli, že zápasí s chorobou. Zdôveril sa nám, pretože sme boli od základnej školy až po dospelosť kamarátmi. Všetci sme verili, že to nakoniec zvládne. Mal zvláštny dar. Svojimi historkami nás vedel vždy rozosmiať alebo povzbudiť. Nech sa dialo čokoľvek. Pamätám si, ako ma každú nedeľu navštevoval. Vždy približne okolo 3:00 mi zazvonil z dola zvonček a už ma volal na kofolu a cigaretu. Priznám sa, že občas mi to išlo aj na city. Hlavne v čase, keď som bol vystresovaný a potreboval som sa učiť na skúšku. Teraz sa už na to pozerám inak. Čo tam po skúške? Tu človek spraví alebo zopakuje. To najdôležitejšie sú presne tieto momenty. Keď žijeme a môžeme tráviť čas s ľuďmi, ktorých máme radi. Odvtedy mi už nikto nikdy v nedeľu o 3:00 nezazvonil a nevolal ma von. S Efendiho odchodom som sa vyrovnával ťažko. Neraz sa mi stalo, že som sa na ulici aj z ničoho nič rozplakal. Po pár dňoch od pohrebu som zažil niečo, čo ma trochu vnútorne upokojilo. Išiel som domov od priateľky. Bol večer a smútil som. Napadli mi myšlienky o tom, či sa má Efendi dobre, či je na dobrom mieste a či našiel pokoj. Vyslovil som ich nahlas a pozrel na nočnú oblohu. Presne v tom okamihu som uvidel žiariť dlho sa rozpadávajúci meteorit. Bolo to hotové, vesmírne divadlo. Neviem, či to bola náhoda, alebo časové zosúladenie od prozreteľnosti. Ja som to prijal za znamenie. Bežne sa mi totiž takéto náhody nestávajú. Verím, že to bolo znamenie od Efendiho. Od nášho kamaráta.